Ak mám niečo povedať o sebe, tak je to dosť ťažká úloha, lebo sám som na tej ceste poznávania seba a priznám sa, že je to dosť dynamický proces. Dúfam, že nikdy nekončiaci, ale predsa to, čo ma najviac vystihuje, je moje meno Kamil. V tom pôvodnom význame Camillus z latinského, chrámový sluha. Priznám sa, že s tým sa neviem celkom stotožniť. Bližšie mám k tomu orientálnemu významu mena, milujúci, celistvý. Áno, snažím sa o nejakú tú celistvosť, zápasím o lásku k sebe, k svojim blízkym. Nevždy sa mi to darí. To, že pracujem ako terapeut, to neznamená, že som už svoje veci zvládol. V terapii sa snažím viac zabúdať na seba a byť prítomný pri tom človeku, viac klásť niekedy aj hlúpe otázky, aby ste vy mohli prísť na múdre odpovede. Snažím sa viac byť ten, ktorý sprevádza, než vedie. Mám úctu k príbehu človeka, mám úctu k jeho zápasu, k tomu, čo prežíva a mojou takou ambíciou je, aby som viedol s vami rozhovor, ktorý bude iný ako doteraz. Aby vás ten rozhovor mohol podnietiť k novým pohľadom, k novým interpretáciám a možno, že aj aby vás viedol k postupným krokom k zmene, o ktorú sa snažíte.